Starting. If I what? Hej, já už gadám, já už gadám. Ej. Ej, tu to máte v čete, tu to máte v čete. Ide to? Hej, toľko, teraz to mi tak hučalo. Uda, vydal na nejaký sprostrík. Teda ide to. Jo, už to vidím, že vyššie kamer. Poď mi dať sub, že či to tam vyskočí, že je nový sub. Počkaj. Idem tam. Foxos. Dal som sub. Hej, a počkaj, či to vyskočí. Prečo to nejde? Dorky, prečo to nejde? Really? No, áno, ide to, kamo, došlo to. Yes. Čum teraz sa tam vyskočí? Jo, ide to. To stále nevidím. Teraz sa tam došlo. Jo, aha. Hej, ideme? Hej, dajte. Jo, funguje to, ja som taký šťastný, že to funguje. Ja si dám tento skin. Ravena. David, ty nemáš Ravena? Jo, počkej, nemám. Filip, kúkaj, a ja ho mám. Jej! Jo, kamo, nice. No, len ja nesam však noh. Poďte, vlastne ja mám Ravena, takže. Ty si rasista. Čo ja? Rasista, hoj, YouTube mi dá strike za toto, čo som povedal práve. Filip. No? Že je pekný. Hej, len ho všade vidno. Ja by som ho dal kvôli daným skinom. What the heck? A pri, už ideme pre to výhru, okej? Jeb, ale ukázalo sa, co to tam yes. Je. Nie dáme napríklad poison, alebo nejak tak salty? No to je jedno diskočné. Kde je salty vlastne? Aha, tak ja dáme salty. Ja by som šiel grizzy. Kde idete? Dobre, salty. Poď grizzy, no. Okej, okay, grizzy. Filip, už viem, o čom si včera hovoril. No? Pamätáš? No ja pamätám. Keby ďalej si čerto. Chyba neviem, či tam vôbec doletím. Len tak si otvor glider, ne? To crazy. Kajby, idete? Dávi, ty si jak nízko. No dobre, tu doletíš. No ja budem praktikovať. Ty si jak nízko, Filip. A to už je na pohodu. Ok, letím. Ja idem na knižnicu. Idem knižnicu. Ej, Filip, pozdrav môj grinder. Uh-huh. Hej, ja idem na knižnicu, ok? Ja idem. Ja idem asi do hlavného poďaku. Čo tam budú ver? A nejaká gana je kde? Horné patro, žiadna gana. To mám pištovku? Dobre, zelená M-ka. Mám normálne pištovku. Zelená pumpa, zelená SMG-čka, nice. Ja mám ďalšiu pištovku. Modrá M-ka. Jo, pumpa, chodíte. Ja mám na blízko rýchlo Jopi, ja mám Skara. Kto chce modrú M-ku? Filip, poď sem, ty si viac. Ja tu. Ale Filip vie s ňou viac, čiže sorry David, hej. Jo. Počkaj, ja to tu lúpim. Filip mal, no Lord mal v tom MG-čko, čiže tak. Na budúce dám tebe, David, hej? CS-ku MG-čko, no ako podľa toho podobná hlas. Ne-e. Hej, David, na budúce dám tebe, okej? Ja ma tak dala som brochu dajku na hradnú. Ja ti na budúce dám. Hej, Filip, tu poď.
Čumčo mám z kara, pampu, boltu, M-ku pre teba. A pozri, ja pištolku a pupu. A bandáže. Dobrý ľud máte. Sa môžem obesiť tými bandážami rovno. Hej, počkej, máš bandáž, ja ich môžem dať na stek, ja už mám... Hej, zelená M-ka tu je, David. Ja už mám zelenú. Ja potrebujem broku, vieš. Tento ľud, tento dom ste boli vylútiť? Neviem, ktorý myslíš. Lebo je vylútený, ale Često tu nechal takto. Škáda. Okej, okej. Daj... Modrá M-ka tu je. No vidíš, máš tu moju modrú M-ku, čo som vám chcel dať. Jej, škádu získanem, jej. Jaký... Ja furt nemám roku. Dve, a matrože ešte. Ich budú dať do hlavnej. Ja som tam. A môžu tam dať ešte sauna. Hej, poďte do shifty, či vy ešte ľudíte. Jako ja nie mám nič na blízko, ja potrebujem brokovnicu. Ja mám. Brokovnicu mám. Chlapci, ja neodídem z retail, dokým si nebudem mať ako... Aha, dobre. Jo, z retail, vieš čo, z retail, dobré retail. Ale mám už pampu, okej. Okay. Tak chcete ísť shifty? Môžeme, ja už som pri nich. Hej, dropnite mi na boj do snipy. Ja nemám. Ty, David? Ja nemám, keď. OK. Idem do tej malej budku po čestu. Kryjte ma. Idem do toho domu. Ja idem do shifty. Ty si padlo. Počkejte na mňa ako... Hej, medkit mám, hoši. Dobre, ber medkit. Je sa bandážov a medkit, ja som ten medic. Dve SMGčka tu sú, wow. Ako ja mám 10 bandážov... Tipek! Je. Aha. Aha. Môže tu pampu? Jop. Jo, mám dobu pak. Čo je, prvý vás ja ani nezastrieľam normálne. On dostal aj, jednu hlavu zo Skara, potom som ho nedel trafiť, potom som sa na to vysral, nestrieľal som po ňom a dal som mu jeden. Ó, snajpera, za koľko. Ha, ja mám snajperu. Počúvajte, mám nový granát, mám ešte na ňom miesto, takže. Ja by som mohol potom, ja by som mohol kúpiť ten granátomet, ale nechcem. Chlapci, Mara, koľko máte brikov? 90. 31. Tak sa... Aha, ja že sa zložíme Davidovi na snajpu. Ja to vlastne... A železa máte koľko? Lebo aj za železo sa dá kúpiť. Ja mám 5. Nula. Ty? Aha, dobre. No tak iba ja som taký bohatý. A pri mne stíhame, no. No 200 dreva to, ale to stále je málo. No, ja by som chcel strašiť ten granatomet, kde mi dať 200 dreva. Kámo, však si tu... Tu máš milión stromov. Čo ja mám? Ja mám 100 a už za zónou bude to. No a čo však si naťaž? Ja, ja ale viete, že to... ten typek bol iba noknutý, čiže ešte tak, kde budú? No ale tak vieš... Počkáš, tu to... Možno ho iba tak nechal, lebo bol to no skin. Tak je to... Bol to skinač? No skin. No vidím. No. Tak ne, tak ne. Ja potrebujem 40 dreva, ktoré stíham už zobrať. Stíháš. I čakajte chvíľu. Mám 300. Choď si to kúpiť. Ej, pôjdeme do Tilty? Môžeme. Dobre, tak sa vráťme. Vráťme sa tady na kopec. Počkajte na mňa. Ja mám 523 dreva. Hello. Čakajte na mňa. Ja mám 262, toto som sa hrane postavím. Ja nestíham zónu. Stíhaš. Ty si iba tu? Aha. Už si rovde. Co s touto horou? Poďme tu snipy tilted. Aha, to iba ja mám snipu však. No a ty máš také šťastie. Poďte normálne z dola, tilty. Ale ja už som hore. Ty pár
tower pod zónou. Teraz budeš krik. Juhy! Juhy na tvoj prídem, idem Filip, do. Hore máš mini shieldy. Dve si zober Filip a jeden nechaj Davidovi. Hore máte, hej. A kde sú? Tu pri mne hore. Mám vám ich zobrať? OK. Ale ja nemám za čo, to je problém. Tak ja vám budem pomáhať z hora, hej? Ale tí ľudí sú také, aké by nevylútené, kámo. Re, ja ich berem. Abo vieš, ja tiež chcem mať nejaký high ground. Hej, však tie tilted nie sú vylútené. What the heck? OK, surfy. Ja som dal granát, jo. Hej, David, nechcel by si akáčko modré? Ne, ja mám ku modrú. Hej, nemá tak do nejaké granáty? Lebo akáčko je lepšie. Hej, ja mám len ten nový granát. Hej, poďte, pri mne máte mini shieldy. Ja už idem. Poď. Hej, Filip, zoberieš mi to? Čo? Či, parlor. Zoberieš? Oj, daj do Vianočného baleka sa mám. Jo, plastinová broka. Jo. Prečo každý hovorí, že nová broka? To kto dal tú trapu? To sa bol ja. Lebo tá nová broka uberá po 70. A počúvaj, novinka, hlavná budova není toto, vylútená. No však, tildy vyzerajú jak vôbec nevylútené. Tu máš 50 shieldu, Filip, tam pod schodami, ak som ich postavil. Ale však tie tildy nie sú vylútené, kámo. Hlavná budova nie je vylútená. Ani toto, lol. Ale musíme a na stream, to je na stream, že celá... What the heck? Aha, dobre, tak kto tu otvoril, keď sú tu nechal z nej akurát krik, ktorý nechcel tiež. Hej, ale koľko tu nie je vylútili, kámo. Mať druhá boltka, keby ste chceli, pre mňa bolta. Koľko mini shieldovku je? Je môžem tu snajperu? Kto hey, si prvý po ňu pôjde? Kde je? Nechcete nie. Ísť do zóny? Jú, prosím! Ne! To! Je, ale na boje ísť takto. Hej, Filip, nerozdielíš na boje? Potom vám dám v zóne. A ja mám ešte 4 mini shieldy. Ja mám 3 mini shieldy a 2 veľké. Chcete na boje, chlapci. Hej, ideme už do zóny. Hej, poďme. Ale lol, tildy nevylútené. Hej. Hej, mám, ja, no. No, polovica tildov nevylútených. Filip. No. Čo? Sa pýtam, ty si firework. Ja sa si okay. Tak... Hej, obidva, kto má z vás tú snipu? David, tu máš. Ja. Počkaj. Ničím máš tie naboje rozdeliť. Idete? Hej, musíme. Idem do launchpad nemá asi, čo? Mm. Ale mám skara, snajpu, modrú, ja či zelenú. Jakého skara máš? Fialového len. A ja. Hej, no možno na kopci budú tipci, čo si stávali, ale nie je za ne, čiže... Si vyrovnaný z hutu, lebo ja mám modrú broku, snipu a granatomet, takže ako... To sa máš dobre, keď máš granatomet. Dal ti už niekto toto sub. O, zatiaľ som nepočul. Máte tu medkit, keby nás tak. Ja mám. O, tam je v tej... Ja ich stakujem. Tam v tom. David, ja ich stakujem. Ne, ja. Ja mám dve. A ja už, aha. Počkaj, koľko je max? 3. Hej, tak tu zoberá ten jeden, tu necháme, ja už fakt ho nechcem brať. Bude asi ty to všetko. Tak 3 metky je okej. Okej. No však to máme pre všetkých troch, keby nás zranili. Aha. A ja mám aj shieldy pre všetkých troch. Hej, Filip, nepôjde po ten Jojo ešte. Prečo? Ale by sme boli štyria. Asi nemá nikto... Ale Jojo išiel do Bratislavy, čiže tak. Ja aj vlastne o toho, lebo tak stál som, ne? Asi nikto nerozdelí drevo, čo? Nie. Ne, mám 900, ale... Tak. Ja 100, počúvaj. Ja mám no tak ja za to nemôžem, že vy si nikdy neťažíte. Ja mám 100, 500. Taký mi vyťažíš ty vole všetky stromy, ktoré tu sú, Filip. Hej, posajme tú bejsku. Pomeň na vilu a postavme si tam bejsku trojposchodovú.
On je si niekto, kto chce stavať base a ty chci na iste strieľaj po vás. Nice. Poďte na vilu a postavme si tam dačo. Okej, idem za tebou. A ja si urobím vlastnú a nejaká idem do niekoho base. A nie je. Nok. Dík, Filip, že si ma tu zastavil ináč. Firewall. Aha, tam sú. Poďte, fajte sa tam. Hej, ty si potýť, veď? Aha. Tak nič. Kde sú? Tak tam. Išiel dole. Aha. Hej, to je len krik. Oni sa idú revivovať. Áno, revivu, ja vám to rozstrieľam a vy... Už to dok jeden. Je tu trafik, keď to rozstrieľate. Ne! On tu práve zastával, keď ja sa strelil. Ožil ho, ja ho zabijem. Tu prdel, on má snajperu. Ne, on to tu ničí. Dobre, postav koho neho. Stavaj. Dobre, tak toho dal. Ako chlapci, ja mám mekky pre seba. Ja mám ešte minička pre teba. Hej. Traja, typci tu idú. Ty chujú. Pozor, launchpad. Dajte s launchpadom sa tu dali. Kde? Kde? A neviem však, dajte tu po vás strieľal, nie? Fajor, prísť po tom premenička. Baraku, vo vile. Vo vile? No však. Really? David vo vile je? Áno, ja som ho videl. Hej, však nepočul si glider, jak vtedy tu prišiel. No hej, koľko počula. Máte do snipy? Koľko máte do snipy? Ja nemám snipu. Kto? Aha, je dole, pekne, jedno, pekne, jedno. David. Vo vile, kto? Je dole, úplne. Jo, my už 40 za stromom. Hej. Ešte, pozor, zo zadu. Okay, za jakým stromom? Za žiadnym, iba zo zadu proste. A nie tam po jeden za stromom a už uchopil. I púči tam ku ich baze. I tu je granátomet, kto chce. Ideme to dať už späť? Ne. Že by sme sa ku nemu Dobre, no skin tu príde a, ne, a len tak predo mnou stojí, že ahoj, zabi ma. Hej, tu je snipa! U mňa snipa a granatomet, kto chce? Tu je snipa a granatometu. Ja nevidím snipu. Aha! Hej, dvaja okrem nás, dvaja už iba, tam sú! Poďte ku ním baze. Ale kde sú? Filip, hej, však tam. Nie, David, nieko na blízko. Kde sú? Však tam, kde ideš, podľa mňa. No, Práke. Hej, tam sú. Sú tam, hej? Hej. Mám jeden na bodu. Dorriti. Kamo, oni mi dali také tesnotky dve. Aj, kokos, ja. Prosím, dvaja. Musíme to vyhetať. Tam, čo je taká báza drevená ako pútu? Hej, tam sú. Vidím. Idem o patro vyššie, pad ma jedaj. Ne, jo, je knop! Je knop! Poďme. To musí byť green. Oni sa rád derivajú z budúc, dobro. Ja to je, ktorý vaj vnutý. Za taký čas. Ja
Rozstrieľaj mu to, ja ho trafím, Filip. Nok. Potieraš, už je iba posledný. Nice. Máme to. Je to tam. Keď Vin aj do streamu sme dali dobro. Na streamu. Okej, okay, Vin s jedným killom, to je trochu trapné, ale že si to všetko ubol. Je to není prvá hra na streame. Máme Viktorie, to je na streame. Yeah. Dáme ešte? Môžeme. Trapný. Ideme si na druhý Vin, čo? Čaute, XD, jak ten rolu. Toto si zaslúzi, že sama tento Vin. Mám dve questy zo spadu. Nedáky typek chcel toto. Jo, level 74. Filip, ty si aký level vlastne? Ja som dáky 74, lebo tak. Nice. Hej. Haló, vy ste ma vypli? Nie, tebe to je teba to vyplo. Hej. A nič, ideme si pre druhý Vin, chlapci. Nechcel dať dajaký Android ten donate, ale ja to neviem. Dám tohto tu, krasavca. Hej, Filip, jaký si vedel, som sa ťa chcel uspýtať? 74. A ja? Čo? Jo, mám prvý Vin, ale na tamtom druhom určite som mal asi, neviem. Moje 11. hra v skvade a mám Vin. Tak ideme na to, hej, ideme. O, ideme pre druhý Vin, to je jasné. Kde teraz? Hej. Jak to by sa malo chcete? Nechcete Grazy, alebo... Tak čo ho to nechce trafiť? Haló. To je jedno. Chcete Daisy alebo ihrisko? Tvoje. Ale pekný Vin, kámo. Nechcete takzvané rázne tasky? Ne. To je skúby šoské, neviem, že by máme rázne tasky. Ja by som išiel buď ihrisko alebo Daisy, kde chcete ísť? Čo? Ihrisko alebo Grazy, čo sa deje? Že, úplne Grazy zase. Teraz to je ako trošku. A Hunter? Tak si ja idem hrať, tak vyberá tiež. Idem hrať. Martin, čau. Majú iba 3. Hej, kde to ideme vôbec? Kde padáte? Ja neviem. Hunted? A nech si ťa prezent radšej. XD. Na čo som tu padal vôbec? Tu je veľa kýsok. Hej, ja jem asi Junk Jashen, alebo jak sa to volá. Do Junk Jashen ide iba jeden. No, tak toto je easy win, ti poviem. Lol. Druhý. Ja som v tých domoch. Nevidím ťa. Bože, ešte jeden hit mu treba. Bože, retard. Frost. Jo, ďakujem chlapci, to mám ako vyhrať teraz. Môžeš. Má ľudia sa ja pozerajú, kto to asi... Za chvíľu som naspäť. Počkaj, stream sa na mňa pozera? Mhm. Je. To zase budú výkony. Ej, kde boli ty? Aha. Odkostávam, zavúšil iba. Jedného som videl tam. Pôjdu. Tam menej sú tiež príroda, ktorú.
Nechceš to hýbnout? Je. Zboku. A tu kde išiel? A ja hodí. No to sa vystri... Počkaj, toto je live. Čo je, sa vystrihne? To je môj prej. You play. Ukaž stream. Oh shit, štyria to pozerajú. Ja neviem, či kúpim ten krumpa. Bitter marker. Ej, čakaj, povedz súboj, že ochudu som tu. Som tu. Ja si dám do levíka, baba, ja tam ide už. Do parku. Čo? Či pod Belinu ideme. Okej. Čo ako, lebo smrdí ten počítač. Čo? Smrdí trošku počítač. Dobre? Hej. Hej, to kliknite, Filip, klikni ho. Tam bude sa podajú tam odnesť, jo. Kde sa ľudí? Dajte ready. Ja, ten bug. Ej, ej, vieš, ten bug, jak nemôže dať každý. No, dobro. Dám si babu Jagu. To sa vyká. Ja si dám túto. Wow, to máš. Čo tu chce ten retard? Kámo, kýkni, to je môj. Kámo, furt. Počkaj, dám private party. Nej. Ja tu mám 10 ľudí, treskám. Aplaus. What the heck? Kaj, ja si tu nechám otvorený chat. Let's go. Ja si dám na chvíľu tú rockerku. Na mobile tu bude mať chat. Ja by som chcel ten skin, čo máš, David. Jo, aha. Rammstein, lebo počať to copyright dostaneš. No, Rammstein normálne. Ideme pre ďalšiu výhru, že? Ne, nech sa mi nechce. No, Tomáš, ja za to nemôžem, že pre... Ale bacha, a to tu boli štyria. Dáme salty. No ale Firelot hovorí, že wow, trailia. Normálne. Životný úspech. Abo dáme tilty? Abo možno. Poďte tilty balkón, ja by som dal. Hlavne niekde ideme nejaký... Tilty balkón, poďte. Tilted balkon. Čo tak čo strieľate? Ja, baba, ja tam strieľam, si ide všetko. Štyria ľudia. Dobre si povedal. Jo, Filipa, ja tu mám. Hej, papeň, papier, kameň, niekto nemá? Hej, tak poďme rád. Jo! Prieskám, prieš. Tak poďte tiltiť balkónik. A dúfam, že už tam bude mať ideje ku ganu. Hej, Tomáš, ty si to už písal. Prosím, budeme dať kúkanu. Zvon, ja sa je zrátu. Zrátu.
Mne tá rozprávka solná sladká od Gana nad zlatom. Balkón? Okej. Ešte, jak to je tak nízko? Som čarovný. Som čarovný. No, Gana nad zlato. Nie. OK, taktikálka. A ja mám modrú taktu. Ja nemám nič. Ja na boje. A to sú vyplatí. Počkaj, niekto mi volá, musím sa vyučnúť. Počkajte. Pošli ho do ryky. Jo, ja mám kačku. Ja chcel iba si mu dať dovolá na mobil. Mu ho pošle do ruky. Nech ho zdvihne, choď do ruky, čau. Jaký to bude, mama? Mama. Čau, mami. Prosím! Skáde! Poď rýchlo, rýchlo, rýchlo! A kde si? Poďme horné patro! Horné patro! A tam, kde je ta posteľ? Pri posteli! To mi nechcelo strieľať. Skrývaj. Mne to nechcelo strieľať. Potrebujem niečo na blízko. Mhm. Nemáš nejakú broku na hradnú? Díko. Ó, Jack, Jack! Kámo, Jack, Jack. Teraz sa to jak vodí. Okej. Go. Let's go, bro. Jack, Jack. Let's go. Haló. No. No. Filip, teraz sme tu takoho zabili. Pozadu Filip. Ale ja som našiel Jack, Jack, kde? Však čo? Bol tam. Nemáte na B do snipy, aby som mohol ísť snipy. Otypek. Dobre, má minus 54, išiel na tú vedľajšiu budovu, poďte na strechu, rýchlo. Čo na strechu? Šope, šope, týpek, poďte, ty nousky. Ja viem, ja viem. Ty nousky, nejde na ňo. Ale má to čo na dýka. Háci, poďte ku mne. Jak? Už sme na streche. Tak mi sa to, poď, tu je typek, som dal minus 50 z revolverom. Dorik, on sa môže aj zastaviť, ja nestrátim. Aha, tu je, tu sú, vidím, tie vám. Hej, tu sú koľky, nemáte bandaže dajaké? Ja mám metky do bandaže. Ja mám metky do bandaže. Kde sú? Je firework, chce metky? No, neviem. Ja nemám materiál ani. Ja mám 38 dreva, počúvaj. Ja. Oni sú tam dole, ja som ich videl. Tu v tej drevenej báske. Jú, jeden knop. Či jeden dole, proste, tam. Tam ideme na blízko proti ním. Nie, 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 nie. Majú launch tam. Je to ja som odzadu pípka, tam ono launch. Pekne. Ale ja nemám matro, že ja by som aj išiel. Nok! Ja. Niekto mňa zajebal. Počkaj, hej, oživuj ho. Niečo ja. Ďalší knop. Pekne. Ďalší. David, ty ideš? Hej, nemá niekto náhradnú M-ku alebo AK, ja mám len pištovku a vzdoku. Dole, hej. Vieš, ak je tam tá čestá pri posteli, no tak ty nie je M-ka. Minus 30 v tej železnej báze. Hej, postavme si nad nich. Ale ja nemám nič. Ja tiež nemám matros. Pasa. Sorry, brat mi prakal to. Chlapci, poďte na nich. Poďte na nich. Ježiš.
To sa vystrihne. Ne, nevystrihne, lebo to je stream. Mňa nokla trápa! Ja som sa tam nepozrel do ruky. Či je to na mne? Lenia materiál. A žijú Filipa. Ty ideš? Teraz mi povieš, že ty si spadol z budovy. Dominik mi kasari, ne? Pán ťažký som začal hrať. Nechoď tu, nechoď tu, to je trapa, nechoď ku mne. Ja viem, ja som to videl. Poď sem, Filip. Poď sem. Ja som to tam. Poď. Dám, ja som to tam k hovnu, ja nemám škvosti ani M-ku. Ja ti dám. Ja mám už iba 50 hapok. My už ťa dáme, jak dať. Poďte tu, rozstrieľajte toto a poďte ma oživiť, prosím. A sú tam ešte nejaký? Pozor, nechaj tu do dverí, rozstrieľaj tu trapa, nechoď tak. Nechoď tam, nie tam, tu je trapa, tu je trapa, nie. Hore. Prosím. Rozstrieľaj tu. Poď ma oživiť. Jo, je tu. Ožil. Mám 12 hapok. Však, milý, choď preč. Ja som Firelorda oživoval. Hej, idú sem. No a čo, mám ísť zbraň? Prosím. Yes, poďme ho oživiť, oživíme ho. Daj tu trapu, David, keď máš. Nemám. Revivuj ho. Idú sem. Revivuj ho. Poď tu, Filip, poď tu ku mne. Oživuj ho, ja budem dať pozor. Poď. Oni idú. Zazdali asi. Dory ťa zóna. Keď som chcel povedať. Nemá, jak to hral? Ej, Firelord, ja mám ako... Jo, tu bol hore launchpad. Ja viem, kde launchpad. Oni ho možno majú už. Pri mne. Nie, zase. Mňa. Really. Ja som myslel, že ste pri mne. Na sápolok. Poď. Tu máš. A podchody. Toto, tu máš. Ja už mám. Štívač. Mini shieldy mu daj. Mám jedno miničko. Pozor, lebo vám možno pojdu z fialové. Hej, krivňa. OK, ty. Ja som si daj išiel veľa, že? Môžem ich dať potom aj GTAčko, alebo dačo iné CS-ko, alebo také dačo. CS-ko? Možno. S tým CS-kom nedáte pokoj, prosím, ja vás musím potáhať, ne? I am the Fire Lord. I na koho sa pozerať vlastne, Filip? Na Filipa. Oh. No a prečo mám 0 divákov? Tak si dám na teba, David. Jej, mám diváka, jej. Hej, David, okolo teba je taká fialová, no fialová zóna je okolo teba, David. No, hey, také vieš. Tam mám ísť, nie? Tam mám ísť. Ty doporúčaš, nie? A nie, také okolo teba sú také blbosti. Choď sa pozrieť na stranu. Hej, tu je taktikálka, keď nemáš ešte chvíli. No, ja mám, ale koľko máš nebolo do druhy? 15 do pampy. No, bo ja 3 do taktikálky. A som totálne kopnú na dománe. Povedz, kedy zomrete, lebo ja toto teraz tu robím dačo iné. No, poviem ti tak, že čo to zomrem. Nebudeme nejaký materiál. Čorzik! Aha! V tej bučke práve. Na streche!
okno. Jerové, zabudím ho. Ale tak to po mě vystřelil, jak jsem tu běžel k němu. Vyhráte to? Mě. Lebo keď to vyhráte, no tak to bude prvýkrát, čo ma takto poťahal. Ale on takto po mne vystrelil, jak som... Nechcete ísť do zóny? Jak som išiel po ňom, kamo. David, z teba ide ale smrad. Mám to ako pre mňa? Tak to má už. Vážem, tak mám. To je ako pre mňa? Hej, však aj tam bolo milión zelených jemí. Však typek si tam ťaží strom? No, vidím. Hej. Hej, tam spadol meteorit! Tam spadol meteorit, videl som. No pekne, David. Jo, je to! On bol pri automáte! Škoda. Ide ho revivovať! Ďalší napravo, napravo, David! Ešte jeden. No, tak to som tak... Pekne? 5 kilov, David. Ja nemám na schodky. Poď, dáš mi. To je iba taký, čo si myslíš, že vie stavať. Ja. Hej, pozor za tebou. David! Ja viem. Hej, John Wick. Aký to? Choď do zóny, Filip. Za tebou, Filip. Ja nemám matros. Poď, David, rýchlo do zóny. Ne! Choď, aby to ukrobného. Ožil ho! Ja pýta s bandážou, go! A dropni aj Filipovi. Ja mám 10. Dobre, a healujte sa, dávajte si bandáže. Bandáže, daj si. Aha, dobre. Daj si. Dobre. Okej. 6 kilov, come on! Oh shit. Let's go! Pekne. Jak môžeme ešte žiť? To kuzmenáut asi zabil. Hej, je mŕtvy. Let's go! Hej, máte aj teraz dosť ďaleko zónu. Víš, to je zále úspadná. Let's go, kap! Žijeme. Daj si ešte jednu bandáž, David. Hej, som ňou potrebiť, hambo. Kamo, nemáš na hodu. Daj si bandáž! To sa ti oplatí, David. Daj si. Nemáš toto? Daj ti do hunting. What? Mne okolo teba pada, dáš? To čo za buk? Jeme. Koľko sa si čudujem, že ešte žijeme. Nemám dokrát ksipu, ja ma... Jo, počúvajte moje náboje. 24 nabol do MK a 4 do MK. Ale nemáš do čo do hunting, Filip? No nie, nemám. Ja nemám žiadne náboje, poviem ti. Ja som mal veľa, mal som aj bolku. Či koľko, že máš dojemky? 24, počúvam. Aha, ja 199%. Aha, no, si myslím. Pozor. Dobre, tak tu vás snajpne. Z rozbitého domu sa mi zdá. Postavaj, dačo. Postavaj. Z hore zo skaly. Mohol si postaviť ešte jednom po schode. Stavaj si kolo. Poď, čak žak. Daj si ho, zóna kamo, poď, daj si ho. Bo ťa zóna zabije, kamo. Nechaj sa! Ale dobre, ja mám 6 kilo, ja som spokojný. Hej, natočím mi teraz aj kompeták. Ja nechcem ísť. Však dobre, teraz ma necháj. Áno. Hej, necháme ho tu, že dáme škru. Nie. Hej, dáme si jeden kompet. A GTAčko? Ja ho mám iba na plejku. Však si ho kúp. Šáci ho kúp. My sme ešte len 5 hier hrali dneska. No však? A z toho... Lebo ja mám quest na hry a ešte dve musím zahrať. Lebo sú 5 hier ešte len.
Ideme. Co? Čaute? Už sme, vre? A. Do Big Bedu. Čo hovoríš? Ne, do akej budovy ideme? To je jedno. Ja idem. Centrálu. Ja... To je jedno. Okay, to je jedno, kde ideme. No, ideme balkon, poďte balkon, poďte balkon. Dosť malo ľudí tu padá. Poďte balkon. Hej, kamo, jak malo ľudí tu padá. No, okej. Okay. OK, tak balkon. Nič nehovorím. Aha, ale tam ti padol. Balkon, Maši. OK. Ty na balkone. Chce, ja idem centrálu, ale to vôbec nevadí. Ja sa vyskúpil, ja nemám chat. Chat, ja ho chcem počítať, nevidím. Ika, musím ma pokryť, Firework. O, ja mám... Jakáčko. Burska. Mám Facebook. Ja mám iba taktu. Ja mám bursku a digla. Pre mňa tipci v dome. Či v centrále. Jop, asi dvaja. Dúfam, že viete všetko. Hej, chceš bloku, David? Ja už mám pampu teraz našiel. Ale aká je tá pampa tam tá? Debil sprostý. Jop, drenka. Ďalšia pampa. Čo čo kto? Koho? Kedy? Kde? O koľke? Koho špektuješ? Ešte nikoho. Nejakej AK alebo MK pre mňa. Aha, a ty buduješ... Davida. Však v balkóne som vyhodil toľko AKčov. Ja modrú M-ku, ako. Tak nie, tu je typek, ale v tomto dome vedľa Big Benu. Ty čakaj, ja už som v garáži ako. Tu je Riko. Sorry, počúvaj. Nejak ty, keď vybuduješ dom takto. A kde je? Malo, vedľa Big Benu, malo. Vidím. Poď naň ho normálne. Nebudeš srať na diaľku. On skočil sa za budovu. No. Komu, ja som mu trafil dýchlom. To je ten, čo mňa zabil. Aha, tak nie, to ma zabil, čo vás. Si tu zapnem chat aspoň. Kde? Hej, Filip. No? Ty nemáš zombie mob? Mm-mm. Škoda. Zahrali na stream. Máš Red Knighta?
Nie, ale Black Knight. Lord of Red Knight. Black Knight. Red Knight. Black. Black. Red Knight je červená žena. Čierny jak ty. Red Knight je to tá červená žena. Ja, a to je pre mňa lepšie ako. Čau, čau. Jo, idem. Iza, tam tu idem sa niečo preš. Usa, tam bola tak, kde tu v YouTube. Aj tu chcete. Ja viem, kde idem. Ideme. Ja. To tak crazy. Ne, Guilty. Guilty. Však nebuchaj do toho tak. Jo. Crazy. Toto tak búcha drbo. Do čoho? Ja neviem, ale bum, bum, bum. Ja. To jak tak nízko mohol otvoriť? Ne, ja som dole. O, tu u mňa rado je. Je prvý iba čistý. Ja som dole a nemám žiadnu gánu. A nikto tu není, ja nemám žiadnu gánu. Ja nemám gánu a má totálne hovno. Hej, David, je takto pri tebe, Dory ti pomoc, ty pek prv, dvaja. Prosím, nech prosím. Hej, kamo, ako odo mňa, nečakaj help, keď u mňa v budove je takto. Prosím. A teraz sa budem mobiť, že mňa nikto nesnajpí. To je taký debil toto. On ide do para na strechu. Jasné. Hi guys. On zdrhol. Jop, má hit. No, zase mňa zabili, lebo ja si mal ženu gunu. No mi stará, alebo nie? Puta, puta. Mám ti ísť pomoc? Haló. Silly. No ne, nemusí. Prosím. Lebo je už rip. O, John Wick tu beží. Nelo ma video tiež. Ako sa deti skrývajú? Wow, to je. Aha, cel shieldy dole a ešte tak záchod. 40 HP, čo mu zostane? Really? Really, nigga? Really? Počkaj, ja mám ready, ty nemáš, David. David, ty nemáš ready. A mám dať ready, alebo nie? Máš. Ready. Áno je, nie a nie, áno. Všetci mu dajte toto dislike na video Davidovi. Hej, dobre, dajte všetci dislike na tento stream, áno. Počkaj. Jeden dislike. To vás zrá duša to dala. A však prečo na môj stream? Nie, na Davidov. Ani žiadny nemá. Jak sa volá prvodné tyvo? Sense Game. A ja idem za dislike. Team play to. Ale nie, ja nemám ten účet už. Aha, hej, napíš mi, hej, kto mi dal dislike, sliedny? Ktorý keket.
Tu dá, keď typek ma zabia s guľometom, radšej choď dať odber. Radšej tam! Vôbec som nedal dislike. Hej, zabijeme ho pádom, to mi dá. Čo? Kde ideme? Pleasant. Ne, pleasant. Plesnivý park. A ty kde pádaš, David? Bože, stále musí byť po tvojom. Ja už urobím vrátne. Dobre, Filip, už viem, prečo si ešte raz hovoril, že s Davidom je to na riť hra. Hej. Bo vieš, on si vyberá tie malé lokácie. Ja idem do továrny, ja serem na Dusty, poďte do továrny. Ja tam nedoletím, alebo doletíš tam. Ja tam nedoletím. Troška tu nabúrame do stromov a už sme tu. Aleluja. Mám medkit, kámo, s ním zabijem každého, koho uvidím. Ja Digo legendárneho. No a čo? Digo je blbosť. Ja viem, ja vám tak hovorím. Pikachu, už si zaráme vy. Hej, akú ganu máš, Filip? MK. Dobre, choď do tamtej, ja idem do tej. Choď do tamtej. Tam škoda, že si niečo za mnou, tu je čiste Dusty. No, ale Dusty je vždycky hovnogu, takže... Ja už mám double pump. Jo! Nedal by si mi jednu pumpu. Nie, jednu pumpu. Dobre, mám už. Jedno pump, počúvaj, jedno pump. A ja mám jedno pump. Jedno pump. Máte jednu pump? Idem ísť ku vám, alebo vy ku mne? Ty ku nám. Ty ku dá. Hej, poďme do Salty Springs. To ty už vieš, že? Ja už idem do Salty. Ja to tu ešte trošku mám. Ja som pro teammate, teraz že... poďme do Salty. Goodbye. Fighting. What? Ja som strelil a odrazu takto zabil Davida. Choď sa pozrieť na stream. Lol. Ja idem dať dislike. Ale ja som strelil a odrazu takoho zabili. Či Davida zabili. Ja som strelil a odrazu. Zabil si Davida. To je z Gego toho. Jak okolo neho prelet... No? Nečuduj sa, že kto ti dal dislike. Hej, ale čum, jak ja som strelil s revolverom a odrazu David je rip. What? Zobrať odber. Nie, prosím. No. Wow. Ja nemám žiadne šildy. Hej, tu boli tipci. Ja nemám pri sebe šildy žiadne. A kde je takto? Na čo launchpad? Ja idem asi solo. Kde je ten trotl? Kde je tam trpaslík? Na večku sa načo postavilo. Aha, kde tam si stavajú hrady. Jak... Aha, typek tu je. Oho. Z nich budeme mať drevo, kamo. Toho stačí podkopať. Čau. Čau. Ktorý ti?
knock. Hej, nejakú trafu si dal do tomu. Ty si v dome. Ty on. Čo? S tým nezním, aby sa to zabi. Ale kde zmizol? Oči utiekol. Kde je zase? Jo, ja som bože, to sa vystavil, počúvaj. Dobre, je ryb. Ale máš tu modré AK-čko pri ňom potom, hej? Ja mám modrú M-ku. Á? Ok, no tak ja si zvrem to. Ja tam v baráku sa pije schovať. Pohoď, pohoď ti takto ku mne. Dobre, ja si zoberiem toto. A kde sú tí typci ešte? Neviem. Ja viem, kde sú. Ok. Dobre, ti ja nemám žiadne toto matroše. Ale bacha, nejakú trepu tam dával, bacha. Hej, hej, vidím. Poď kamo z hora na nich. Dobre, ja ne. Je, je. Počkaj, ja ho zabijem inak. Dorriť, ja som si hodil sa! Tak ne, pozri na tú trapu. Hej, necháš mi taký matroš z neho? Dobre, ja som si zobral dva matroš, nič viac. Všetko mi... Nič viac? Sorry. MK, ďalšia modrá MK. Double pumpu bereme, bereme si marre, bandage. Really? Ja nemám to. Čo? David? No? Daj mi naspäť odber. Prosím, ďakujem. Ja chcem, aby tam zase bolo počuť toto, vieš, tú muziku, jak mi dal takto odber. Keď dohráte, tak povedzte. Hej, Filip, poď tu. Máš tam taký zračný elixír. Ja flešku normálne. Mám rajč, teraz mi rejš. Lama, lama, kamo! Nechaj mi ju, na stream si ju otvorím. Ja nemám impulzí, nechte otvorím, hec, kurva. Hej, plus, nechaj mi... Rozdielme si ma troši 250, tebe 250, ne 250. Kamo, mám 157 dreva. No, ja mám 41. Ďakujem. Není zač. A plus nechaj mi ju, prosím, prosím. Počúvaj, stalo sa ti niekedy, že máš viac nabojov do broky, jak do M-ky? Je práve teraz. Ja ti dropnem naboje do M-ky. Do ruky. A počkaj, pozor, ja ti dropnem naboje. Launchpad, kamo. Počkaj, tu máš matroše. X250 tu máš, X250 tu máš, X250 tu máš. Máš to tam? Vidíš, ja som dobrý teammate. No a do M-ky? Do M-ky ja mám 508. Ja mám 504. tu máš. Počúvaj, nejaký David po Games si napísal do chatu, že noob. To napísal asi sám sebe. Sám sa to píše. Jo, tak pekne, že... Ja mu... To čo? Hitol ťa takto? Jo. Skade. Kde je? Aha. Hej, nás... Hej, poď, odlaunchpadujme sa. Nichúru! Poď preč na launchpade možno. Nie, ty si tam ostal. Poď tu. Jednostal si dojte za tebou. Dúfam, že nás nebudú prenasla... Real, ďalšia modrá M-ka. Čiže, ja si musím dať bandáže, počkáš? Jop. Ja... O, tipci na veste. Stáva sa. Čakaj, ja pôjdem. Čakaj! Je na žrami normálne.
že sú na veste? Áno, pri mne. Kde ste zmizli, halo? To vidíme, no. Granátomet, kamo. Kde sú? Kde? Nok? On mňa šnipol ďalší. Skade? Tak na Dole choď. Skade? Na večku proste, ale jak to mám popísať? Lebo ja som jedného zabil. O, ty si taký dobrý, ideš pre... Jo, máš nejaký hýry mimochodom. Nezabíjajú ťa však. No, dori ti. Poď dole. Ale... Poď dole, dobre. Počúvaj, ale... Máš nejaké hýly? Hej, mám dve bandáže. Ja mám jednu bandáž. Thank you. Tu ostaňme. Počkaj, ja sa... Tu budeme kľud. Ale tam sú typci. Heavy shotguna. Kde? Ide sem. Jo, ty to byš tak darial na iklenom. Dohrali ste? Hej, ma zabil retard. Idem. Pozviete ma? Really? Edy, máš zapnutý chat, Filip. A ty ho máš na čom zapnutý? Na mobile, tu mám teda chat. Kde máš chat? Na mobile, normálne tu máš koja, na mobile, tu mám do chatu. Davidko Games, Lord, ty môžu si s tebou zahrať tak až večer po bez streamu. OK, daj mi odber. Adam Sand, ahoj, čau, daj mi odber, díky. Nepočul som tu dneska ešte. Trrr. Tam typu nájdem. Jak to voláš, že si to typu? Tak jak? Jo, bol. OK. Ideme. No, tak kde chcete? Healthy? No to je fakt jedno, kde pôjdeme. Healthy? A Tilted? OK. Healthy? My vyberáme, David. Minulú hru si ty vyberal. Ale potom to asi nevyberám. Akú budovu ideme? Balkón. Hej, Adam sa pýta, že a prečo ti má dať súp? Neviem, no loho má iba zúpku. Lebo tu povedal. Čiže to je ľahké. Hej, ty ešte to chcem praviť na balkón? Balkón. Len tak for fun, že som mal viac subov. Nie. Ja som tu sa rovná. Jako ja som mal striky striebo v ruke. Really? No. Bože, ja som taký nie. Nemám. Ja tu nie som.
pozrite tu vyhrávali, aspoň nejakú. Lord, teď daj mi odber. Ježek, to nie je Slovak. Hej, počkaj, je nejaký Peter, má tu moderátora, píše sus. No hej, to je Peťo Váľko. Čau, aj tebe čau, Váľko. Čau, Peťo. Hago, čau, daj mi odber. Devka na odber, normálne. Ja mám najviac ever levitujúci overlay. Však levituje. Ej si ho posun. On, že nie tam. Hago, však máš 500 odberov, ja mám iba 90 dáčov. Dokonca už 700 skoro. Ani nedávaj. Čurek Peter dávaj. Peter. Čau Peťo, ty už máš 30? Za akým účet prihlásam do chatu? Ej, počúvaj, daj mi moda. Ježiš, Peťo, také trápne, ježiš. Dávam sa tak mu odpery. Pekné intro, Peťo, musím pochváliť. Najlepšie na svete. Pláži sa dať dislike. Wow, Peťo, to si od koho skopiroval tie pravidla? Tilted? Hej. Ty jebej? Ty. Pojďte, tak kto vie ešte pár toto komentárov odstraňujú. Počkaj, že keď by dáš mohla za každý rok komentár odložiť tam. Aha, go, ja mám u teba odber, čiže mi môžeš dať. Kde ideme? Poštu? Jazyk myslel 4 minúty. To som ja myslel 4 minúty. Nájsť, nájsť, Peťa. Hej, aká budova? Ošak, balkón. Pošta. Máte aha, pošta? No tak ja som na... Pošta pre teba! Doriti, no tak kde? Ja som v balkone. Mám ísť za vami do pošty? Jeden kill. Dobre, idem za vami do pošty. Ja som tu uväznený, mňa typek uväznil trepou. Ja som tu jednou zabil tak blízku trepu, ja som tu jednou zabil. Oooo! Ty vole, snajperka fialová! Nice. Dobre, kuša, ty vole, jo. Pampa, kuša, fialová, snipa. Ale nejakú M-ku ešte nemám. Ani ja nemám M-ku. Nejakú náhradnú asi nemáte. Ale mám 100 šildu za chvíľu. Už 15 bandážu mám. Čista, prosím. Ej, chcem vybíjať sa dámy do pošty? O, ja do pošty za mňa idem. Ja potrebujem dať proste takú M-ku. Hej, tipci na SE-čku, tam si stavajú. Vole, stále žiadne M-ka, nič. Ja. Kým tam môžem? I Firelord, po do shopu. Ja nemám matroš, ryb. Ja si AK si tu nevidel. Obo M-ku, obo... Hypes, to sú... Help! Kde si? Poď. Mám pre iba 50 childu, keď prežiješ. Idek! Počkaj, ako ryba zbúvať jeden. Revive! Pomoc! Ja nemôžem prepnúť gunu! Pozor, ďalší! Aaaa! Mne sa to buguje. Debil, pomoc! Poď, Davida! Revive! Ja ešte raz hapok! Hej, Firelord, nechaj mi dačo. David! Rip.
Kto umrał? Nie wiem. Jo, mam odrułemku! Ale ja potrzebuję... To nas było fajne. Jeszcze jak tu było M... Jeszcze jak tu było Medki. Jo, to nie kill jest. Hype, 100 subs! 100 subs! Jo. Dawid, ja nie mam żadnej, to ma proszę. Ej, proszę, że macie tak dodać do M-ki, ja mam 48. No, ja mam 69. A do Broki? Si- no hej, lubię ja chyba 6 do Paki. Ja mam 14 do takiej kalki. A to są tu asi, to są tu trochę. Hej, nie ma naboje do Sleepy. Heavy shotgun! Heavy shotgun! O, kto nie chce boję, auto snipu? Kto chce auto snipu? Tam ja auto snipu. Nie do snajperi. Hypes to subu. A ja mam tylko subu teraz. Aha. No. Juli, wdacie do snajperi? O, ja mam chyba 7. Kogo mam masz tabu? Hypes to... Jak się tam wrócasz i... Poczekaj. Si może o to... Uli, preskumane. Ale ja potrzebuję matrosz. Ej, wyjdzie tu bazu, tu żelazną. To ja som tam dal. Ale budeme tu v nej kempiť. Poďte do bazy, poďte do bazy, ja mám trepku, ja tam dám dole, keď ten nekto pôjde. Nie, však ja zatvoríme dvere, ne? Koko, zatvoríme dvere, žiadny prieva nebude. Takto. Kde je takto? A jak tam takto príde, tá dostane trepu. A toto je čo? Kamo, my tu máme spojený balkón! Toto je strašná bejza. Kamo, však ty spo... Ultra bejza, že my tu máme aj balkón! Hej, Staku, je niekto med kedy? O, ja mám jeden teraz. Tak no. Kamo, my tu máme aj balkón! Čo ti? Nikoho nevidím. Chlapci, tak tomu to hovorím už bejza. Je to na hovno bejska, keby si chcem je môj názor, ale... Hej. Ale nikoho nikde. Už sme dobili ty od ty? Nie, však... Kamože, máme ešte len tri... Typek! Je. A? Dobrý ti. No, pri dvojke je. Ty máš typu, David, nie? Hej. A ja mám ale hauke. Ale on má túto polsku. Hypes sú bol, nice. Ja viem. Kto? Ty to ukúra. David, kde si? Jo, ty... Čo robíš? Pus ma troši. Really? Really? Ja koľko nabojov? Ja koľko nabojov? No ešte, že za to. Ja nemám... Hej, nechajte mi ľud z môjho typka retardí. Čo už zabil? Hej, čo už zabil? Joj. Vy tam idete už ako? Tak je mŕtvy. Zakončujem na jeho maxbole. Ja viem, že je mŕtvy, ale že už chcete ísť. Kamo 200 do M-ky, 70 do Broky. Ja mám 224 do M-ky, do A-kačka. Ja 260 do Broky. Či, do M-ky. 70 do Broky, 24. Kto chce fialovú taktikál, toto SMG? SMG? Ja by som si ho zobral, kde je? Hej, tam hore. Je to už bolo celé kill, ty ako? Môže byť. Modrý hunting, yes! Je, počkaj, a ty... Je hore. Kde je tvoja stará hunting? Pri mne. Tu. A nechaj mi hore čestu. Pozor. Hej, nula dá pri... Hej, hodí niekto na boj... Ty si mi ju vyžral. Čo ti z nej spadlo? Je tu medky. Si dám to? Dobrá. Hej, tak koľko máš to snipy? Jak to snipy? Hypes to sú bol, aj mám koľko sú bol. Ja 0, 0, ty mne hodíš? Neviem. Kamu, ja mám 24, ty vole. Tak ja nožde.
A čekaj, a od Filipa čo nepýtaš? A Filip, ty máš koľko do snipy? Do snipy? Ty, David, máš koľko? 24. Je 22. Ja mám 0. Čiže David má viac, čiže David ti drobne. No, rozbiaguj, David. Prečo? Tu máš, lebo ten nubko musí toto protestovať. Tu máš náboje, poď sem. Hej, už bežím, bežím. Koľko už máš do kropky, Filip? 40. Ja mám 8 do kúbky. Ja ti dám, ja musím... Ja neverím, on vyhodí nejaké náboje. Tak? Ale húja. Mám 46, ja už. Pomeň kod Ludlejku. Mne sa zdalo, že tam pri strane bol takto. Koľko máte kill? Ja 4. Ja 3. Ja 1. No hej, ja máš najviac nabojov. No, aj veci. Tak sa tu vyžadaj. A najlepší ľud asi. V Ludlejku je drop, možno si pojeď takto po neho. Dorky. A Lamu, niekde tam nevidíš, prečo v Ludlejku je Lama? Hej, my sme ho tam dvakrát vybrali. No dvakrát aj viackrát. Prečo tu niekde je Lama proste. A ten airdrop tu? Je to sa náhodne spavnú tie Lama? Nechajte mi ten airdrop tam, čo je. Nie, tam je, a vzadu je ďalší. Však, nechajte mi ten airdrop, ja si po ňoho idem. Prosím. David, nechaj mu ho. Vy ste teammatei. Tak, David, nechaj mu ho. David. David. Postav stenu. Však David. Však David. Dobre, ale vypnite ozvenu. Do streamu. Ty si mi zožral daj mi ho! Keď vypnete ozvenu zo streamu. Akú ozvenu za streamu? Ja s tebou hrať nebudem, retard. Ja počnem ozvenu zo streamu. Keď daj mi moju. Ja nič nepočujem, daj mi ju. Hej, to Filip má tú ozvenu. Však daj mi to, Oskara. Ja nič nepočujem, čiže ju máš ty retard malý. Niekto na SL po mne. Však mi vrať to, Oskara. Vy idioti, to odnete sa a môžeme fajtiť s tými vrať tiskami. Vrať mi ho. David, vrať mu ho. Inak už s tebou nepôjdeme. Si dáme duo radšej. Radšej než hrať s takým krepom. Daj mu ho, inak si dáme duo ďalšieho už fakt. Kde máme ruku? Tu ju máš. No dropni ho. Tam ho máš. No kde? Jasné, tam je úplne. Vidím. Daj mi ho. Je moja jemka. Daj mi jemku. No však mi ho už dropni. Hej, Peter píše, že ho máme kiknúť do druhej. Hej, tam je typek. Je. Nemám aj matrož. Je typek? To tu si išiel po ten, aha, na Ludlejku. Jednúka? Tam si mi už je tam. What? Pomoc! Kde je? No tak na streche. Nevidieť krytka. Ja presne nakýl moje krytka. Bože, keď si sa tam nehádali o toho Skara, bo ty mi musíš všetko vyžrať. To s tebou hra, David. Hej, Filip, vypni si, stiš ten stream, lebo ja počúvam odvenu toho. Ja tu... Ale však... Ja nemám zapnutý zvuk, ja tu mám len chat otvorený. A ja. Hej, Filip, ty počuješ nejakú ozvenu? Nie, vôbec nič nepočujem. Tak čo si vymýšľaš, David? Ja mám iba 90 odberov. Kto mňa zrušil? Ja. 92 odberov. Jak 92? Čo to tam zhľadaj, ukazuje, aby... A počkaj, tú stránku vieš, ako ukazuje odmery strafy. Ja neviem, jak sa volá už ani. Ani ja.
Počkaj, nový odberateľ, Davidko Games. Nice. Čo? A však, Davy, daj mi naspäť odber. Nie. A však, Davy, daj mi naspäť odber. Prosím. Nie, nikdy. Ďalej, počkaj, už ideme. Jaj? Zabudni, že ti dám odber a preš dislike. A vlastne, prečo si mi dal preč odber? Len tak. Tak mi ho tam daj naspäť, len tak, vieš, to je... Tak. Ale prečo? Tak ani ja nepočujem o zmenu, keď ti nevadí odber, kikni ho. Žiadna ochrana nie je tá, ja neviem. Hej, Vráť mi odber, lebo ťa kiknem. Žiadna ochrana nie je. Ta fakt, to čo to bucha? David, vráť mi ten odber, lebo poletí stane. Tu máš modrú M-ku ti dám. Modrú M-ku ti dám, David, daj mi odber. Hej. Hej. Dobre. Ja ju vlastne už mám, aha. Čo máš? Modrú M-ku. Aha. A odber mi môžeš dať, ne? Ne. Bro, tak ja ťa neoživím. To je petak, ti razí nechodí. Smola. Ja ho neoživím, chudák, zomre. Tak to mi, keď mi dáš broku. Jakú, keďže... Wow, ty vieš, David. Víkam. Moje kapustičky do polievky. Keď mi dáš tak do broku. Ja nemám, David. Hej, tu je trúka v roku baránka, baránku si pláčka, zelená, úplne pláčku. Hej, je tam... Tu máš trúku pováčky z baráku, ja mám... Hej, Filip, choď zdieľaň môj stream na YouTube. Na YouTube? Jasno. Či na Facebook. Prehľadá niekto chvíľa. Čo? Lebo niekto prišiel. No. David, poď vonku. Počúvaj, ja hľadám tú pampu. Hej, úplne na strache sú dve pukovačky. Dve? Hej, lebo ja mám teraz druhý tú kanu tú pasiel. Uuu, modrá. Hej, a mám dve mini šilty, keby niekto chcel. Shieldy. Ja. Ale hey. David, daj mi naspäť odber naši, Filip nedá. Keď mi dá Filip tie mini šildy, tak dám odber. A nemám i? A ja... Ja to chcem dať Filipovi. Ale však jemu daj. Tok. No, David, tu máš a daj mi odber. David, ty si taká diebka, pak. Hej, počkaj si chvíľu. Koľko máš nabiel do broky, Filip? Filip, čakajte. Dobre, to sú skôr duo squady. Mne vystačí 200 dreva na jeden fight. To ešte ani zóna nejde. Pozrite mňa, ja si idem prepudiť sedla svoj. Jaký? A táš mi aj z neho odber? Koľko zvieš, ty si pod taká dievka. A zdieľaš mi to na Facebooku? To si je na pokoj, dokým neurobím všetko. Zdieľaj to na z Facebooka a daj mi odber aj z druhého kanálu. Ty máš video, keď prepnúť účet. Jo, tu má svoj účet. Nie mám ani jedno video, ale... Jo, môžeme, Peťa. Jo, počkaj. Môžeš prísť pondelok, Peťa? Môžem. Ok, už mám prepnutý účet, idem na stream. A napíš mi tam dačo do chatu.
Dačo krásne. Keby ste chceli, tak mi môžete dať aj moda. Ja ti dám moda. Prečo tu vidím na živo stream zápas? Je ono? Je na živo, okej, som tu. Daj mi odber a ja ti... Hej, možno tam vyskočí zase, vieš, že je odber, nový odber. Hello guys! Počkaj tu. Počkaj, vyskočí tam, že nový odber. Hello guys! Počkaj, hneď. Ti to tam poviem dať moda, len musím tu toto si postaviť okay. Potom okolo seba stenu. Doriti. Čo to by David? David? David, haló? Haló? Nula Tomáš, ja som si tam ani nedal toto. Haló? Haló? No. Je tu David? Pridajte moderátora, si mod. Koľko máš donatov? Nula Tomáš, nula. Čo, už si mi dal toho moda? Hej, máš to tam a dal si mi odber? Že kedy to tam vyskočí? No, ja. Že new operatel. Hej, si tam už napísané, že donaty chujú v tom, Haló? No? Pretože, keď nedáš mi toto tiež toho moderátora Filipa, alebo čo to je? Dám ti, ale nemôžeš tam banovať každého, kto tam príde, okej? Okay, hej, už mám banovať. Nebudem, ja som to aj zdieľa na Facebooku, ale... Dobre, ale daj mi tam odber. A napíš dačo do chatu, aby toto... Jeska. Keď čakaj, okay. Idem naspäť do svojej budky, že by som vám, že som ti tam mohol dať toho moda. No. Počkaj, idem na stream. Ominimalizovať. No, napíš tam dačo David, aby som ti mohol dať moda. Počkaj. Čo? Dobre, si mod David. Davidovi nemá stávať. Aj mne dáš odber Firelord. Hej, Filip. Filip. Napísal som ti na Skype. A nečítaj to nahlas. OK. Ani ty, David, to nečítaj nahlas. Čo? Hej, a Filip, choď dať odber tomu Pogovi, či jak sa volá. Jaj Tomášovi. Čau Tomáš. No, ale počkaj, nevidel, jak si to písal náhodou. No. Ne, však ja tu mám iba toto, iba záznam hry. Aj. Robko Gajdoš, čau, aj ty už máš u mňa odber však. To ťa poznám, kámo. Dori ti. Ty vyžierka. Koľko máš dreva? Mám len 400 dreva. Ja mám 700. No ja 200. Čiže ten pravý sa ozval. Ach, super, ako sa nerúb to celé. Nechaj mi to. Láky prichádzajú. Hej, vidím, jak ťa to buguje. Wi-Fi máš. Hej, typek. No, jak ďaleko? O, ja si musím postaviť krásnu bejsku. Kto mi čo napísal? Je to pri vás? Aha.
No, kde pri nás sú typci guys with me, brrrr, tam stávať bežia potom. Čo mi píše kto na Skype za... tam je pri... neviem, na prístroj, kto čo mi píše na... Kde? Choď na setor. Na novo? Hej. A tak za kopcom, alebo je... Hej, za kopcom, tu pôjdu od anarchy asi. Hej, tam je! Dve hity dostal. Hej, ja som ho ani netrafil. Počkaj, bože, mám nápad. Ratatata! Daj tú vrbu dole. Aha, už to idem. To si naboje. Idem. Okej, okay, Vilo, daj mi sup. A Filip dal smysl, lebo ešte to neprišlo. Ty ukáš? Hej, obrok aktívny. A ja ho mám. To opravda, majú s typu, hej, O, minus 22, ale majú ešte šildy. Lol, koľko dostal? Veľa dostali odo mňa z hlavy, ale... No nie, dve hity odo mňa... Ale oni tam musia pušovať, nie? Však hej, oni nie sú... Aha, sú v zóne. David, postav sa ku nám. Launchpad. Mahi! Poďte na ich launchpad. A bacha, mňa už snipy. Dobre, však, no problém, no už po nás. Začte asi v toho. Srdte na to, že ja mu bere zóna. Príde, skočíme na launchpad a ideme, hej? Lebo ale launchpad. A poďte preč. A... Tu sú. Je. Nad nami. Je. Ani. Bože, čo som po nej nestrieľal? To... Firewall, ty si mal heavy shotgun? Hej. Hej, Filip, no. Dal si mi už odber. Jasné, ja teba... A ja? Ale mne toto nevyskočilo nikde, ani som nič nepočul, už sme nedali odbyť. Ale s akým skinom som to dal tú výhru, aby som si ho hodil? S Ravenom, nie? Okej, okay. Tak dám výhru, keď si ho dám. Jaký retardy mi dal dve dislajky. Ochodu som tu. Ja som už bol pri Filipovi. Čo sa... Je, to kto tu je? Čau, Vilo. O, 5 ľudí! Koľko? Zázrak. Nie. Jaký zázrak? Zázrak. Čakajte, ešte idem pre mobil. To je jedno, na koľko chce vpäť. Bilo v smráďoch. Ja si otvorím na mobilu chat. Ready, steady, my daddy. Fuj. Čiže, jak sa volá tvoj YouTube kanál? Či? Tvoj. Tvoj je nájsť na mobilu. Foxo ze ská. Hej, čítajte mi potom chat, lebo mne sa vybil mobil. 6 ľudí na streame, wow. Ktorej bude... YouTube. Peťo! Nemusíš banovať, Vila. Odbanuj ho. Či čo si robil? Ale ja na mobilu tu nevidím chat. Choď úplne do hra, tam dáš, že to chat, alebo... Niečo také. Aj, vidím. Dajte si živý chat a nie top chat. Nový odberateľ Davidko Games, dobre, dal som to tam. 93 odberov, už iba 7 odberov do 100 odberov. Hej, daj, kedy? Počkaj, premenujem stream. Ja
ready? Ja tu mám všetko zapnuté, počkajte, len si musím povypínať. S týmto mám zapnutý, OBS-ko tu mám zapnuté. To fakt, dajku hudbu tu mám zapnuté, Skype. Hej, včera som mal zapnuté GTAčko a mi išiel Fortnite na 100 dačo FPS-ok a som mal všetko na Epic. A ja som mal všetko na Steam, ty skutej všetko a má 150. Hej, Filip. No? Netpogo je nejaký tvoj friend. To je Tomáš. Aha. No sa si naspäť nahaj všetko. Streamer Moldo. Pogo je Tomáš? Hej, skisty, skisty. Sused náš. Môj sused. A bratranec. Z ľavého kolena, z pravého, alebo z... Hej, guty. Zdravé. Pozerá na striveče. I Filip. Filip, my už ho aj tíme. Ja viem. U Filipa, ja som videl, že ho budeš v autobuse. No však hej, lebo je ten stream spomalený, David. Budete mi čítať chat. Jak bude sa tak... Čítajte chat. Jojo, držať a bliga nejaký. Hey. Nehovor žiadny... Čo to má? To si môj sused, Tomáš. Tomáš, pôjdeš asi o hoďku vonku? Na Segway? Jaká budova? Balkón. Balkón zase. Typek ma kúšu, pomôcť. Ja som išiel do iného domu a typek... Typek ma kropať. Ja nemám gánu, ako povedali. Tam kill. Ja sa stýpnul. Už akož umri. Prosím, poďte zabiť iného knopnutého. Poďte, Filip. Filip! Jde. Rýchlo! A pri mne sú typci. Tak fajnúr! Úplne hore! Jeden má 30 zápov! Dorky! Akurát pri fajte sa musel minimalizovať. Nice. Však si ho daj na pravodol napríklad. Čo? Však si ho daj napravo dole napríklad. A čo je napravo dole napríklad? Haló? Vy ste ma zrušili? Haló? Haló, vy ste ma zrušili? Nie, nezrušili. Jeba, to už druhýkrát vypro za dnes. Hej, nie sú... Hej, Filip, ty si mi nedal odber, mne toto ešte neprišlo. No vieš čo, vôbec nie, vôbec. Však na streme to ani... Však tu mám toto. A ani na YouTube mi neukázalo, že mám nový sub. No napríklad do prdele ten obrazok, jak tam má ten sub u teba. Ja to nevidím. Daj mi zdieľko na Skype. Abo kameru. A ukáž mi. Jo, kameru určite je tam na sebe. Ja by som aj zapol kameru, ale ja tu nemám žiadnu. Počkajte, ja som za 10 minút späť. Za 5 minút som späť, počkajte ma. Dajte si duo, alebo čo chcete. Sme si duo? Nie, ja nechcem duo. Poď. Keď tak sa odpojíme, ne? Poď. Filip. Jojo.
Petrže, aby to no, pretože biele jeho mamko už o 7 a toto zvíhania spať. Ďalej, išiel raňajkovať. Hej. Čo, teraz je koľko? 11.30, tak to mám. No, ty vole. Ja čo ja večer, to je... Čo píše na streamu, že išiel raňajkovať? Jo, po noci, obľa, jo, obľa, 11.20 raňajkuje. 11.20 raňajkuje. Ty koky. Koľko videl s tebou? Pôtery a normálne. Tu máš toto. For you. Thank you. Krik si daj. Mohli nejaký vypieram, to by mňa zmenil. Jeden vôbec. Aha, uvidím na koho. A my nemáme broky. No ja mám Beagle. Chápu. Ale som ti dávala kačko. Rýchlo teka má. Bacha. Minus 60. Na hedu. Poď, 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 rývaj, rývaj. Nemôžem. Je, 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 na broku. Dorici. Ej, ja už počkám, počkám. Ja budem zatiaľ s ľuďmi všetko komunikovať. Počkajte, neviete, že koľko v tejto desku máme toto pozadu ten stream? Jak o 10, nie? Čo? Ja si dám sola. Píše Tomáš, že či mu dám odpen. Čo si tam písal, som nestiel odčítaj, lebo teraz padám. Koľko sekúnd je stream na YouTube pozadu? Neviem, ale... Hm. 10 sekúnd taký? Kanál.
to ide normálne odbiehať asi. Keď som v hlavnej budove, mám M-ku. Ne, M-ka, bandáže, me. Jo, mudra pampa. Ide ako pam. OK, snipa. Ešte čo rozstanem, ty vole. RPGčko ešte. Ne, RPGčko si dajú zabudli. To jak nikto nepadal do hlavnej. Aha, dobre vyhodené akáčko. Kde si? Tu si! Oh yes! Som schovaný, ja som vedel, že to niekto bude. Napísal. Tak kúkam na čer a za pecierku som dole. Ja si musím dať ešte YouTube a nie do Google napísať to v Google, ne? Tomáškov kanál. Tak. Mne to nič takého nenašlo jeho kanál. Mne to našlo kanál, ktorý má 700 tisíc odberateľov. Jo, to jo. Jo. Kanál. U nás tu 51 odberov. Ty pokos. Ja to rozberu. Počkaj, to má skoro každý moda normálne. A tebe sa to zdá? To zdá, že každý ho má. To a čiapku tam bol nejaký, ktorý nemajú. Tu Grigo ani odfotil na budovu, ktorú je. Ja si píšem ti vole cez stream s tom iné. Jo, na to Messenger. Ej, ďalšie slova. No to mi písal, že nejak minule išiel. Sam aj hovoril, že o 10 minút navrátil sa o 2 hodiny. Čo to
Ja vidim, že mi pol fok ne da je v robičku normalno, to fok. Ojej, a ja vidim, že bi bo. No ja si ja putim fok, no už. Teda počkaj, to je stk. To si ide Počuj, vedel tam. Zdaj vidím, čo je ešte. Nikto nič nepíše. Jo, ich zde sa píše presne takto. Tomáš. Áno, úplne presne. Na 2 minútky som tam. Tak ho vyjde do hlavnej, no. Nie ma tam zase zabiegu, kde ty, ne? Vôbec ten týpek nemal žiadnu ganu, ja som zobral M-ku. Ale mám kill. A Jorsner, to sa vyplatí. A Jorsner sa vyplatí. Kamo? Hm? Pusti nejakú copyrightovú pesničku. No, taký pán mu dám. XDDDD Okay. Jo, ty vole, jo, to je XDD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 D
Tak, tým po... Zase som umrel! Čet ťa zabil. No teraz som sa ťa pozeral. XD, ty napíšeš XD! Tam, opovažíš sa tam pustiť nejakú copyrightskú pesničku? Opo, poču. Kde máme tým letých ďalšajnou? Ne, come on. OK, ľud. Čakajte len ešte, pozrieš, že či mi neprišiel na výber. Nie, neprišiel mi od Sense Game. Ale veď ja som na inom účte, chuju. Tak... No, ready. Počúvajte, mne sa to bugle a stále tancujem, neviem prestať. Mne sa to bugle, tá hra. Mne sa to proste bugle, neviem prestať. Ja to vidím na streamu. Keď chcete dačo pustiť, tak no copyright song, hej. Ale ja už som pustil, čiže nepúšťajte nič už. Hej, nechcete si takto z vás kúpiť tricera? Ops, tri. Nie, nechcem. Prečo? Ja mám 2000 coinov a ja si to nekúpim. Ja by som si to na vašom mieste kúpil. Jo, načo by to obeď bez toho, že už ho vedol. Kámo, ja viem, že ty chceš, že si miniem coiny, kúpove. Ne, ja by som si ho kúpil, keby som mal toľko. Ja mám naše trené na Battle Pass. Bude ho bude hnusný, ja si chcem. Bude taký epický krompáč, alebo toto, alebo taký legendárny skin, ale toto. Ale ja rozmýšľam nad jeho krompáčom. Ja nemám tu krompáč. Ja si všetký mám na to nový Battle Pass, to je ide, takže... Čo tu nepíše? Davidko, čo myslíš? Čo ty myslíš o skinu? Napíšte, čo ty myslíš o skinu v šope?
ako budova. Poštu a pre teba, okej. Okay. A čo si myslíte o tom skinu v šope, napíšte. No. Abo o krompáču. Ja som zase nešiel. Ja som zase nešiel. Ja mám skoupovačku. Ja skoupovačku. Jo. Vieru, ty prečo nechodíš ku nám, ale nechodíš? Lebo ja som si pomýlil poštu s tým s balkonom. Klasiku? Ja nie, ja tu mám volať klasika pošta, ja neviem. Pošta. Jo, Tomáš, nepáči sa mi moja režia hnusné kúpno. Ja mám skoupovačku. Ja skoupovačku po stranu. Hej, to je najlepší lutever. Kto tu dal? Tam ja iba skoupovačku. Yeah. Pozor, nech si dám šildy. Nice. Máte čo normálneho. Ty vyutované. Hej Filip, poď sem. Mám pre teba darček. Donate! Si mi dal donate. Nie, tam v hlavnej. Oni majú brokovnice, majú minus. A ja iba skoupovačku. Pekne Filip si mi ho vyžral. Na schodu. To na schodu je. Tu je! Ježi, máte nejakú normálnu ganu? Tam má žemku dole. Ešte tak, tak kde sú? Kde? Tam má žemku. Hej, dobrá jemka! O, tipci! Kde? Ja ich už pušujem. Jaj, ja, čak, čakaj! To letí! Nie, mne sa to buguje, keď rýchlo stlačam, no tak vieš, že toto sa mi to prepne na chat. Ja nemám žiadne hily, prosím, bandaže. Prosím. No ja mám bandaže. No tak ja mám 3 hapka. Čakaj, kde si? Kde kurva si? Pozor, pozor, poď! Kill me! Nad nami je typek. Počkaj, kým sa nahýlujem. Dorti! Poď, čupka! Nemám patros! Tak to zničte, ne? Zakladí typek, zničte. Typek! Ty si ma vyhodil vonku! Hej, však tam je typek, David za... Zniši zaklady! Pomoc! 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 Prosím, on ma zabije! Rýchlo! Poď! Ešte jeden! Nie, už je ryb. Nechajte mi ten campfire aj mini shieldy. Aj bandaže mi nechajte. Hej, nechaj mi tie... Ty taký debil. Že za to dám. Máš ešte. O, tu M-ku chceš? O, nie, ja mám Skara. Aha. Hej, ja tie bandaže si mohol nechať. Ja, sorry. Hej, nejaký náboj do slipy niekto? No. Čo si aby vstal, Tomáš? Hej, Filip, Fajor, daj to jednou, dobrá. Hej, David, koľko máš do sleepy na boje? 11. Pozor, nevies počiť. Aj. Hej, nevies počiť. Daj, čuka. Ja nemám ani matroša veľa, ja mám iba 600 toho a 500 toho. Neviem, jak sa to volá. Aha. A ja mám 300, typek. 300 streva. Typky. Dve hity dostal. Pomoc. Jeden má lom, strašne lom.
kaště. Pa! Čo? Pomoc! Zase iba mňa. Plus, poďte ma oživiť. Plus. Prosím. Ja neviem. Nemáte šildy? Filip. Nie, nemám. A nechaj mi ten medkit, David, tam. Hej, ďalší. David, za tebou. Poď. Prosím. Really? Kamo, my tu máme loot? Oživuj ma. My tu máme čo za loot, kamo? Hej, ten medkit môžem ja mať? Ja mám 27. Hej, však nájdeme aj inde. Možno sú dve. Pozri, keď sú dve, on tam mi dropne jeden. Užila dve. Nie, len jeden sú. Jeden. No, ukáž set, dokým sa nehujem. Filip. No? Hovorí Filipovi ako Filipovi. Aj, no, to ja. Ja som zrušila dver. Ne, však prečo? Za to, že... Hej, koľko máš nebo do broky? Dropnem ti 165. Ja mám dve. Koľko máš? Dve. Dobre, hej, nemáš campfire? To nemám. Re, poď ku mne, dropnem ti na boje do broky. Furt keď umrem, tak je furt... Tak furt toto. Ja som ti dal aj moda, David. Vždy zruším. Ale ja som ti dal moda. Tak mu ono dva je zrušil moda, načo. Dobre, zruším ti moda. Okej, mám ho nazpäť. Kde je pán padajak, aby som... O, ty pci. Kde je ten hunting? Tu je. Pri mňa je zelený hunting. Okej, a pán padajaka? Lebo ja mám iba modrú taktu. A máš ten skar, čo tam bol? Tu je papa, ale ty si z toho kopta. Dobre, poď na centrálu, sám schody. Idioti. Kde? Z toho kopta. Na poď ku mne. Ne, sorry, ja musím byť tu. Poď tu. Ej, máš, asi nemáš to už. Mám 9 bandaží. Okej, ty vole, ja som tak dúfam, že mňa netrafuje, keď pôjdem. Hej, keď žijeme 2, tak to živuje rýchlejšie. Je tu. Ticho. Je ho hitla. Nie. Počkaj, ticho, on si nás nevšimol. Aha. Dobre. Berem si ja ten. 4 kilo už. Ja 3. David, ty si mal koľko? 2. Hej. Koľko máš nabejov? To máš drevo, ja mám full. Je drevo? Tam ho máš. No dorov si si ho zobral, ja mám 999. Bandaže, dorov máš. Kam pekne mi. Do zóny. Hej, David, už som sa aj spýtal, že sa jej nepáči ten skin. Tomáš povedal, že sa mu nepáči, no. Aha. Riaži, kto? Ale ja teraz neviem, modrá, či to hovorí na krompáč, alebo na toto, obrázky. Fialové. Pre nejaká lepšia taktikálka tu nebude. Máš jakú. Však tam bola zelená. Aj modrá bola pred tvojim ksichtom, ale ja som si ji zobral. Hej, koľko máš do štipy? 144. Ja jeden, to vzali. Hej, čo si tam ťažíš? Bol by si taký dobrodinec. Čo? Bol by si taký dobrodinec a rozdialo mi to. Ja som tu našiel... Oh my god. No.
ale už máme toto vín na tomto streame, už je to v pohode tento stream. Už máme vín dneska. Už máme. Ja my hráme duo squady. Duo squady, kokos. Tak solo squady, ale toto je duo squad, lebo aj keď sme boli traja s Davidom, keby ešte žil, tak je to duo squad. Hej no. Nejaký boťak, keď nájdeš, tak daj. Boťak? Tu je asi Scar. Choď si hore po to. Diggle je tu, keby si chcel. No! Scar z Benio je už na Scaru a poťak. O, typek na SEčku, tam da, kde bežal, poď za ním. Jo, vidím. Nie, Dorky. Ja nemôžem behať, mi sa to dá, keď tak, že sa mi to dá na... Čo? Really? Ne, ja som omylom vystrelil. Hej, možno za zadu pôjdu, lebo tam sa stavali. A stáva sa to, poď. Filip. No? Sa ťa pýta Tomáš, že či nejdeš von. Však za hoďku som mu hovoril už. Tu je. Pozor zo zadu ešte. Pozor zo zadu. Ja tu mám taký štít. Štít, áno. Čo tam robí? Knokov. Ďalší ku ním idú. Na hit. Dorky a ja. Hej, ubral som aj helium, ja sa už nemám sluzi. Kouskin skúmený. Traja sú tam. Koľko sa to by sme mohli dať? Nok? Čo? Raketa. Mám tu menší problém! Postav si tam stenu. Kde sú tí dvaja? Ale tí dvaja, čo tu boli? Hej. Hej, Filip, ty už si mal tú novú ganu? Jo, ale ja nezaujím. Sú tasty depot a ja ju mám teraz v prelobu, ani žene nemám. Jej. Daru ti zona. OK, broka. A ty si dobrý, staviteľ? No. Nemal si launchpad? Dobre, mám full na boje do snipy. Ej, počúaj, nedáme potom dua už. OK. A ja? Keď mi dáš naspäť odber, keď mi dáš naspäť odber. Dobre. Lebo počúvaj, ty vždycky zhebni z začiatku a potom hrajme so duo squady. To môžeme rovno z duo zapnúť. Tak dám ti odber, okej? Filip. Jop. Počkaj,
debil. Dobre, ja už končím stream. Ak sa vám tento stream páčil, zvíjte dať lajky, odbery, hej. A počkaj, kde sa to stopuje? Ježišmaria. A čo?